No, tak ja myslím, že ste sa už dostali do toho. Nemusíte sa, hovorím, báť tých farieb. Pekne to vymalujte, ako to cítite, pretože niekedy vec, ktorá sa vám zdá, že pre Boha živého, nejaké to je divné, ale všetky máte bodky, tak tam chybu neurobíte, tak skúste. No, ono sa tam možno rozpije. By to len osviežilo. No, možno okolo. Môžete. Ale všetky sú pekné. No. Super. Tak mne sa najviac páči, aj tá jedna, aj tá jedna. Áno, tá je pekná. Aj tvoja je veľmi pekná. Aj tú žltú si trošičku. No, je to živšie, niečo mi tam chýbalo. Áno, áno, hej. No. No, tak si sa vynašla, vidíš. Môžeš tam dať ešte medzi červenou a zelenou z druhej strany, ak sa ti žiada. No, stačí posoliť, hej? Či už to možno... Tam aj viac môžete. Už nemáš. Dáme. Len nám pekné fotky spravo. Ale tu ešte je trošku. Pána Jana. No, pekné fotky nám. Ja, my si to nasolili už dosť. No, jasné, pretože... To je najzaujímavejšie. Tá, že? Áno. Áno, áno. Niekedy teda najjednoduchší motív vytvorí veľmi pekný obrazec. A predstavte si, že sa mi páči moja. Tak som sa bála. Ja to zhodadím. Teraz som dlho rozmýšľala, ktorá čo robí. Áno. A myslím, ale... že sa úplne bude dať dobre nosiť. Teraz čakáme, hej? Teraz trošku ešte by som počkala, lebo sú moc mokré tie šaty. Ešte som sa chcela spýtať. Ty si robíš zlatú. Krásne. No, aj zelená, aj modrá, aj žltá, aj všetky sír. Áno, áno, no to je už asi, a tie sú také podobné, že? Hej, tak to majú podobne udiať. Teraz, čiu. Krásne šatky, krásne ženy. Na krajšie, jak druhá. Dobre, to je kamera. Perečky.